Ahojky ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka. Tentokrát si zase ideme zahrať Rivals. No, už som sa trochu aj polepšila ako v tom milom dieli. Rozhodne. Prejdem tam a dostanem nejakého hackera. To je jedno, takže ideme si zahrať proste Rivals. V minulom dieli to strašne hučalo, takže som sa rozhodla, že si vypnem zvuk. Alebo si to dám ešte trochu tak vlastne fakt, že maličko. Nejak takto skúsim. OK. Takže mám tu taký, ja neviem, v úvodzovkách zoznam. Takže poďme 1v1. No uvidíme, akého hráča dostanem. Takže no, ako vidím, proste ja som lepšia v tej aréne, alebo také dačo. To si zoberiem. Ja mám takú taktiku vlastne, že tuto si na dve strany dám túto pištoľku. Alebo chápete snáď. Asi. Ok, jen tam. Ja neviem skakať. Ok, je za mnou. Asi. Tam je. Musím sa viacej snažiť. Takže tak. Skúsim ísť druhou stranou. Takže tak. Viem ľudia, že si ako keby zbytočne míňam náboje, ale proste ja to tak mávam. Lieta. Tak použijem len jednu. Tu druhú si nechám na potom, keby náhodou fakt on tu lieta. Teraz som sa mohla. Ano mi to presne nestrela. Som sa vsekla. Lieta, fakt. Ešte nič neobral? Že už obral. Zatiaľ. Tak proste stačí sa on trafiť.
Snať nemá medkit. Neviem, kde ja zase. OK, je to vyrovnané. Takže asi... OK, level sa. OK, poďme... Máme zase 1v1 a potom môžeme skúsiť 2v2. Takže tak. Ok, 111. To som, no. Tam som snad mohla mať. Neviem, kde som si istá. Niekedy takto väčšie číslo akože porazím, ale niekedy ani nie. Oh. Neviem, kedy to by som ani nestihla. OK. A môže si zase tiež o nás brať RPGčko. Lebo mne sa to tak stáva. Ja mám väčšie číslo, najskôr vyhrám, potom zistím, že má tiež RPG, niekedy vyhrám a niekedy prehrám. Proste... OK, tak to som nečakala. OK, nemusíš byť hneď toxic. Ešte stále sa to môže zmeniť. Ja skoro nikdy nebývam hneď toxic. Ja už bývam toxic vtedy, keď už som vyhrala 4-krát, alebo neviem, cca 3-krát. A skôr 4-krát, alebo už fakt, že 5-krát. Vtedy bývam toxic. Ale inak hneď nie. OK. Vyzerá to tak, že ona si vyhrá. Bože, proste musím sa vyhýbať. Mne sa to teraz nepasí. OK. Vyšla mi správa. OK, toto už nemám šancu. Asi. Neviem. Nie som si istá. OK. Vyhrala ona. OK. Tak poďme teraz zase. Nie, počkaj. Taká nová vec, počkaj asi. Ruky. Skin. Biele. Ale to biele sú celkom fajn. OK. Tak teda poďme na to ďalej.
OK, tuto mapu moc cca 4. No. OK, uvidíme. A tuto mapu moc akože nemusím. Bude tu dosť veľká tma a nič nie je vidieť. Je, kebyže som hodil takto tam. Tak tiež môže. Kde tu je? Tam je. Sa nejdeme trafiť. Sa tuto okolo mňa chodí a sa nejdeme trafiť. Lebo proste, niekedy som v strese, sa povie. Ja nič nevidím. Možno, že vy to vidíte, ale ja nič nevidím kvôli tomu, lebo proste tým, že proste ja mám za sebou teraz okno a svieti mi tam slnko, takže moc nič nevidím. Takže tak. Môžem som sa ísť. Si takto svietím. Mohlo tu byť akože viacej svetlo. A tým, že týpek sa nevyschováva. Proste si zbytočne míňam náboje. Ja ho neviem proste nájsť. Možno, že je tam tu je! Ty kokšo. Ale dobre. Pokiaľ tam bol celý čas, čo je možno pravdepodobné, tak ako... A tu si... Niekde si skýval. Neskýval sa tak trošku? Ja nič nevidím. A tu si... Ne. Dobre, nevypadol som z mapy. Ako teda to nedá vypadnúť z mapy. Kde si? Tam si. Nechcem sa skydnúť. Neviem, či som to zdala, bo to naozaj tu bolo. Daj. Ale to je také. To je jedna, OK. Už pomaly nevidím ani tie gombiky, alebo čo to je? Gombiky. To je. Poď sa, tu sa neschováš. Čo vidíš? Ty si zase. Tu si. Dobre. Posledná výhra. Už výhra. Čo to je? Čo to je? Vidíte to tiež? Prečo to mám sivé
tu? Ja mám tu, že totálne síle. Tak ešte vidím. Sa snažím pobiť, ale to nedá. To ten týpek nastavil, alebo čo sa tady deje? Napíšte mi do komentárov, lebo ja neviem. Lebo doslova tu nič nevidím. Teraz už fakt, že nič nevidím. Okej. Mám ešte kľúče. 100 rokov to mám. Neviem, ako ešte dlho to chcem natáčať, ale asi už pomaly budem končiť. Asi už len táto hra a bude tam. Ale to je vďaka tomu RPGčku. 72, to vyzerá byť. Snaď. Tu aspoň už dobre vidím. Očividne to pomáha toto. Takto. Skúšala snajper. Nejaký edit, alebo ako to má nazvať proste. Vlastne mi to akoby šlo s tou snajpou celkom, alebo čo. Ale proste neviem. Neviem, ako by to teraz bolo. Ale akoby viac sa mi bolo s tým RPGčkom. Tak vyzerá. Kde si videl? Tu je. OK. Budem sa teraz snažiť ľudia čo najviac natáčať, ale bývam akoby tí, ktorí máte TikTok, tak tam bývam akoby dávam tiež nejaké videá. A tedy. Ja som to dávala teraz, ale to teraz nemôžem. Počujete takéto pískanie, spievanie, tak ospravedlňujem sa, to je môj partner. On proste rád spieva o 3 ráno. Elvis, pokiaľ nebudeš cez školský rok spievať a budeš spievať, ja neviem, okolo neskôr o 8, tak ako, ja neviem,
Lebo ja budem potrebovať budíček na akože... No, čo to beriem na kľúče. Kaktus. Je to ako kľúčenka, jaj. Okej. Je to celkom fajn. Pôjde. Neviem, čo sa ešte môžem, akože... Dobre, nebere to našťastie žiadne kľúče. Ok, tu máme takú tú rybu. Neviem, jak sa to volá. To je na tejto pištolke. Ale to by som si nechala túto raketu. Proste, to mám rada. Ok, už by som si tu mohla aj celkom všetko proste otvoriť, lebo tu mám tak toľko, lebo neviem. Šach? OK. Teraz musím toľko otvoriť. Namiesto toho tu máme unboxing. Fakt. Čo to je? Magnet. No to by som skôr ten fotoaparát, lebo keď proste sú také tie fotoaparáty, ktoré majú proste blesk a tento je proste, že to ťa oslepí. Alebo to vás. Ja neviem hovoriť proste. Poďme ďalej. Jedenkrát. Čo to? Počkaj. Ja som teraz na rečoch všetko otvorila, čože chcem. Ako mimozemšťana som dostala. Neviem, či sa tu dá všetko minúť. Nejaké to ozbytné kolíčko. Toho zamýšľaného. Klobúk. OK. Ja už budem pomaly skončiť, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Pokiaľ tak nezabudnite nahodiť like a odber. Lúči sa s vami Niky. Čus.